Dobrý deň, počúvate podcast redakcii. Moje meno je Veronika Folentová a dnes sa budem rozprávať s ekológom a europoslancom Michalom Viezikom z Progresívneho Slovenska. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My nahrávame podcast v piatok po obede. V Česku už niekoľko dní horí Národný park České Švajčiarsko, rozšíril sa aj do Nemecka. Slovenská vláda schválila pomoc našich hasičov pri tomto požiari, len nedávno sa vrátili zo Slovenska, kde takisto pomáhali pri lesnom požiari. Máme sa pripraviť na to, že len otázka času, kedy také požiare budú aj na Slovensku? No, myslím, že už tento rok sa môžeme na to naozaj pripraviť. Tá perióda suchá, naozaj, že katastrofálneho suchá, má veľký predpoklad na to, aby sa zhmotnil týchto lesných požiarov. Už sme mali nejaké menšie epizódky lesných požiarov, našťastie sa ich podarilo rýchlo lokalizovať, ale myslím si, že ten potenciál pre vznik veľkého lesného požiaru je obrovský a možno najväčší, aký sme za poslednú dekádu zažili. Čím to je? Že tie požiare boli kedysi typické pre úplne iné klimatické pásmo. Boli v krajinách, kde naozaj je o mnoho viac sucho, teplo ako v strednej Európe. Teraz sa to vlastne presúva práve do strednej Európy. Je to už tá známka klimatickej zmeny, ktorá tu nastáva? Alebo čo je ten dôvod? No, keď si to naozaj tak pozrieme, že bežné teploty u nás v tej špičke tých horúčav dosahovali 39 stupňov Celzia, navyše v kombinácii s dlhotrvajúcim suchom, kde hovoríme o deficite zrážok na úrovni 200 mm, čo predstavuje viac ako polovicu vlastne bežných zrážok, tak my sme sa de facto v rámci týchto podmienok posunuli ako keby do tých južných krajín. Hej. Toto bolo naozaj otázka Balkánu alebo Stredomoria, takéto podmienky teraz to máme tu. Inak ako klimatická zmena sa to nazvať naozaj nedá. Tá klíma sa mení, mení sa počasie, mení sa úhrn zrážok, mení sa rozloženie zrážok, stúpajú extrémy. Takže je to naozaj dôsledok klimatickej zmeny a povedal by som, že v takej úvodnej fáze. Tá klimatická zmena naozaj zatiaľ kvantifikovaná je na úrovni 1 stupňa Celzia na zostupu globálnej teploty. V našom regióne je o čosi vyššia. Hovoríme dokonca, že na Slovensku myslím, že cez 2 stupne. A toto je vlastne dôsledok. Tá fyzika tej klímy sa naozaj mení, má viacej energie a tým pádom má viacej energie aj na vytváranie extrémov, ako napríklad zažívame toto leto v podobe štvormesačného extrémneho sucha. Lebo napríklad tie argumenty proti tomu, že ide o prejav klimatickej krízy, sú napríklad také, že veď lesné požiare boli v lete bežne a nerobili sme z toho takú vedu. Toto podľa vás nie je argument, že tie lesné požiare tu boli vždy? No, boli tu vždy, samozrejme, ale nejde ani o lesný požiar ako taký, ale o dĺžku trvania podmienok vhodných pre lesný požiar a tá sa jednoznačne predlžuje. Naozaj na to, aby vznikol veľký požiar lesný, potrebujete v princípe tri faktory, a to je sucho, teplo a veterno. Vtedy naozaj môže vznikať taký požiar, ako teraz vieme v tom Českom Švýcarsku, kde sa naozaj je to mohutný fenomén, ktorý sa nedá uhasiť. Pred rokom to bolo vidieť v Kalifornii. Aj tento rok takéto požiare súžujú oblasť Stredomoria. Čiže tá eventualita toho požiaru naozaj nie je problém ako taký sám o sebe, ale podmienky, v ktorých ten požiar vzniká, je veľký problém a tie sa naozaj zhoršujú, lepšie povedané zlepšujú v prospech toho požiaru. Čiže vždycky na začiatku toho požiaru bude niekto, kto hodí ohorok alebo zapáli oheň, ale je rozdiel, či ten ohorok hodíte do mokrého porastu alebo do vyprahnutého porastu. A práve na tie vyprahnuté porasty proste sa teraz musíme pozerať. Práve v tom Českom Švajčiarsku je veľké podozrenie, že teda ten pôvodca toho požiaru bol človek, či už to bol zle uhasený oheň, alebo práve tá cigareta, ktorá keď odhodil ohorok, aj keď polícia to ešte neukončuje, ale taký je predpoklad, že žiadna búrka, ktorá by to mohla spôsobiť nejaký blesk, nebola. A aj preto vlastne v Česku, ale v Nemecku sa začala diskusia o tom, že by sa obmedzili turisti, napríklad v lesoch, keď je sucho a teplo. Toto je dobrá cesta, pretože tam sa hovorí napríklad o tom, že by to bolo nejakým spôsobom regulované, či už obdobia, kedy by sa tam nemohlo chodiť, alebo nejakým iným spôsobom. Toto je cesta na ďalšie roky, že budeme obmedzovať turistov v národných parkoch? No, je to pravdepodobne jeden z nástrojov, ktoré budeme musieť využívať, vyslovne v zmysle prevencie, ale nie je to jediný nástroj, určite akože systémový nástroj. Tento mechanizmus ale funguje už naozaj dlhé roky. Aj na Slovensku sme mali často, že zákaz chodenia do lesov kvôli vysokému riziku požiarov a tak ďalej, čiže nie je to nič nové. Každopádne nič to nevyrieši, lebo všetkých ľudí naozaj nedokážete odizolovať od tej krajiny a nič to nerieši s tým potenciálnym rizikom toho, že vznikajú tie požiare. Tam naozaj potrebujeme systémové kroky na znižovanie toho požiarného rizika a keďže sú to naozaj dôsledky tej klimatickej zmeny, tak my primárne musíme riešiť tú klimatickú zmenu z dlhodobého hľadiska, pretože
tie zmeny naozaj budú sa len zvyšovať, ak nebudeme proti tomu niečo robiť v rámci tých systémov, a to je naozaj redukcia tých emisí a adaptácie na zmenu klímy a všetky tieto kroky, ktoré už teda sa pretavujú aj v niektorých politikách environmentálnych. Čiže toto je veľmi komplexný problém a bude vyžadovať komplexné riešenia. Práca s verejnosťou je len jedna kapitola, ale naozaj, že práca so samotnými ekosystémami lesnými, hej, aby mali vysoký protipožiarny potenciál, je napríklad ďalšia vec, a práca s tou klímou, ktorú sme pokazili a musíme ju napraviť, tak to je najväčšia kapitola, ktorú budeme musieť zvládnuť. Takže si viete predstaviť, že napríklad na budúce leto alebo možno ešte toto bude zákaz chodenia do národných parkov a lesov, keď bude podobné počasie ako je teraz? Už to lokálne platí na Slovensku. Áno, v niektorých oblastiach je už. A nie je to zatiaľ úplne že centrálne, že by napríklad na Slovensku by to bolo zákazné. Ale napríklad by som to ja momentálne veľmi uvítal napríklad v oblasti, kde ja pochádzam, odkiaľ som sem prišiel, v okolí Zvolená celou cestou, ako som išiel a križoval som naozaj Štiavnické vrchy, Pohronský Inovec, Vtáčnik. Lesy sú tam vyschnuté. Týka sa to najmä akože bukových lesov. Tie buky usychajú, sú normálne červené, tak ako by za normálne okolnosti boli v októbri. A ja sa naozaj bojím domysleť tých dôsledkov, čo to prináša, že či to naozaj bude akože odumieranie tých lesov, alebo je to dočasné oprchnutie lístia. Ale tam je to riziko požiaru momentálne enormne vysoké a naozaj čakám každým dňom, že kompetentný orgán povie, že do týchto lesov je zákaz vstupu práve kvôli zamedzeniu rizika obrovského požiaru. Na druhej strane to nepopulárne, keďže práve na jednej strane to môže byť aj ekonomicky, pretože národné parky môžu vlastne žiť aj vďaka financiám od turistov, ktorí si tam nakúpia občerstvenia alebo aj iné veci. Ale mal by to byť teda krok, ku ktorému by vláda mala pristupovať rýchlejšie, ako to teraz robí? Viete, nepopulárne boli aj rúška na tvár počas pandémie COVID-19 a určite zákaz vstupu je menej nepopulárny ako horiaci národný park. Čiže naozaj sa musia stanoviť priority a keď povedzme klimatológovia alebo nejakí lesní ekológovia alebo žudokles konštatujú požiarníci, že je naozaj extrémne riziko požiarov, tak proste ten krok sa má zaviesť a musí zaviesť. A chcel by som veriť, že naozaj vláda s tými všetkými problémami, ktoré aktuálne má, väčšinou sú tam vnútorné, začne reálne reflektovať aj toto riziko, pretože hovoríme o veľmi vážnom ohrození našich lesov požiarmi, ktoré už keď raz vzniknú, tak sa veľmi ťažko hasia. Takže prevencia je lepšia ako následný zásah, pochopiteľne. No, to nie sú len vnútorné problémy, ale tak aj tak objektívne tu máme vojnu na Ukrajine, infláciu, máme tu energetickú krízu. Neobávate sa, že práve aj tieto vonkajšie faktory budú znižovať ochotu vlád robiť nejaké kroky napríklad na zamedzenie klimatickej krízy alebo na to aspoň zmiernenie? V tom je tá veľká problematickosť tohto obdobia, že tých kríz je naozaj neúrekom. Ale stále platí, že tá klimatická kríza nepočká. Je globálna a naozaj jej následky sa budú len zhoršovať, čím dlhšie na ňu nebudeme reflektovať. Čiže v tomto smere vytýkame naozaj aj progresívno Slovensko a ja osobne veľmi výrazne nezáujem slovenskej vlády o klimatickú krízu, o povedzme vyhlásenie klimatickej núdze a vôbec nejaké adekvátnejšie riešenie týchto klimatických problémov. Nevravím, že majú málo roboty, to určite nie, ale bohužiaľ toto je kríza, ktorá sa nedá ignorovať. Pre vás minister životného prostredia je málo aktívny? Všeobecne nie, samozrejme, ale sú oblasti, ktorým podľa môjho vkusu venuje príliš málo pozornosti. Prípadne využíva príliš málo ten svoj politický výtlak na to, aby ich presadil, a tá klimatická kríza je jednou z nich. Lebo pýtam sa aj preto, že napríklad v tom Česku a Nemecku práve následkom tých požiarov vidieť, že tá debata sa dostáva na inú úroveň a začínajú tam hľadať možno aj nepopulárne kroky, ale niečo, aby sa napríklad takéto katastrofy neopakovali. Čakáme, kým na Slovensku bude takýto veľký požiar, aby tá debata sa nejakým spôsobom rozprúdila? Obávam sa toho, že naozaj na toto sa čaká. Vedie ma k tomu v podstate skúsenosť, keď už chceme premostiť, tak ekologické katastrofy na rieke Slana, kde naozaj 5 mesiacov sa čakalo na to, kým sa znečistia studne, aby sa začalo niečo robiť. Len takýto prístup je ozaj, že diletantský, amatérsky a škodlivý. Tak dúfam nejaké prezretie a proste naozaj adekvátne pridanie hodnoty alebo váhy tým problémom, ktoré tu reálne sú a od ktorých napríklad ministerstvo životného prostredia tu principiálne je. Takže zatiaľ nevidím adekvátnu odozvu, dokonca by som sa odvážil povedať, že vláda klimatickú krízu vo veľkej miery zatiaľ ignoruje a nerieši. Keď ste spomenuli katastrofu na rieke Slana, teda len pre upresnenie poviem, že viac ako 100 dní do tejto rieky unikali banské vody, ktoré vytekali zo železorúdnej bane Varelali bývalého banského podniku v obci Nižná Slana. Teda trvalo to 5 mesiacov, keď bola vyhlásená mimoriadna situácia. Pritom tomu predchádzali aj také vyhlásenia ministra životného prostredia, že tá kontaminácia nie je až taká zlá a zlepšuje sa.
Čím to podľa vás je, že to trvalo 5 mesiacov, kým sa vlastne tá kontaminácia šírila do prostredia? Stále nad tým rozmýšľam, že prečo takýto postup zvolili kompetentné orgány. Totižto tá katastrofa bola veľmi jednoducho riešiteľná, alebo zvýšené úsilie na jej riešenie bolo veľmi jednoducho ospravedlniteľné. Ona bola strašne viditeľná. To nie len, že toxíny unikali do tej vody, ale oni boli navyše sfarbené veľmi kontrastnou, takou oranžovou látkou, tými oxidmi. Katastrofa na prvý pohľad pre všetkých. Čiže všetci sa tým cítili dotknutí a všetci žiadali nápravu, akože úplne intuitívne od prvého dňa, keď to vzniklo, lebo to bolo niečo bezprecedentné, a dočkali sa 5 mesiacov výhovoriek a nič nerobenia. Čo je pre mňa čiste z marketingového pohľadu ako politika totálne nepochopenie. Hej, to boli naozaj že nízko vysiace plody, ktoré stačil akoukoľvek aktivitou proaktívnou v podstate zozbierať a získať napríklad aj politický akože politický, čo sa to kapitál. Kapitál, presne, politický kapitál, keby o to išli. A namiesto toho sme naozaj videli také akési vyhováranie, že kompetencie nie sú, peniaze nie sú, nevznikla výnimočná situácia a naozaj tie toxiny boli vypúšťané do tej rieky v obrovských množstvách. Množstvách, ktoré sú zaujímavé napríklad pre ťažbu. Hej, akože keby chcel niekto využiť ten výtok na ťaženie rúdy, železa, niklu alebo treba z arzenu, tak je to podľa mňa lukratívne. Také množstva do tej rieky vytekali a nedialo sa nič. Vlastne prvé zásadnejšie kroky sa urobili až v júni. To už boli takmer 4 mesiace od vzniku katastrofy a niečo sa tam odklonilo, proste nejaké vodné toky, aby nedochádzalo k takému výraznému miešaniu tých znečistených vôd. A tam naozaj došlo k poklesu vypúšťaných látok. A napriek tomu, to, čo sa dostávalo do tej rieky, tým výpustom bolo vysoko nadlimitné stále. Hej? A doteraz sa to ešte nezmenilo. Čiže 5 mesiacov tá katastrofa trvá a stále prebieha. Konečne vidíme nejaké konkrétne kroky, že sa vytvára nejaký krízový štáb, ale aj to je strašne neskoro po 5 mesiacoch. Ten krízový štáb sa v podstate už ani nemal vytvárať, mala sa vytvárať nejaká akčná skupina, ktorá už bude realizovať konkrétne riešenia. Teraz len krízový štáb má hľadať riešenia. Hej? Pre mňa je to totálne zlyhanie vlastne tej štátnej správy a akýsi hazard jednak so životným prostredím, pretože tam došlo k veľmi závažnému poškodeniu chránených biotopov, chránených druhov. Tam hovoríme o mŕtvej rieke na úseku 15-20 kilometroch. Tam hovoríme o extrémne ťažkej ekologickej havárii a environmentálnej záťaži vo forme 2,5 tony arzénu, ktorý je v sedimentoch tej rieke, ktoré treba teraz odsať a deponovať na nejakú špecializovanú skládku. A stále tam hlavne nehovoríme o tom, že čo s tým zdrojom toho znečistenia, pretože to je obrovský bazén roztoku, ktorý je v tej bani, ktorý má mnohé tisíce metrov kubických, ktoré potenciálne môžu hocikedy uniknúť nejakým iným otvorom, ako momentálne unikajú, a s tým sa stále nič nerobí. Hej. Čiže naozaj tie systémové riešenia ešte nevidíme. Ja jedno síce poznám, ale zatiaľ tá dišputa není taká, že by sa o ňom vlastne diskutovalo, že kde sa budú zvánať peniaze na to a tak ďalej. Čiže stále mi príde veľmi taký laxný ten prístup a veľmi riskantný. To, čo sme videli z tej ekologickej katastrofy, možno naozaj bolo ešte len málo proti tomu, aký obrovský potenciál tam je. Čiže s veškerou vážnosťou by k tomu bolo potrebné pristupovať a dúfam, pevne verím, že tento krízový štáb naozaj bude tým prvým takým konštruktívnym krokom, ktorý nás privede k tomu riešeniu. Čo mal spraviť minister Budaj, keď sa začalo hovoriť viac o tejto katastrofe? Ako mal postupovať? Mne sa veľmi nepáčila tá miera tej komunikácie, ktorú on zvolil. V prvom rade tam vznikla taká zvláštna situácia, že verejnosť intuitívne chápala, že vlastne minister Budaj je ten zodpovedný, ktorý by to mal riešiť. Pričom z hľadiska naozaj, že kompetencií ten problémom je baňa, z ktorej vyteká tá voda do tej rieky, a to samozrejme nie je kompetencia rezortu životného prostredia, ale kompetencia rezortu hospodárstva, kde minister Sulík so svojím rezortom totálne ignorovali celú vec a boli v podstate ticho a nechávali, nech sa tá kritika znesie na ministra Budaja. Čiže prvá veľká chyba, ktorú robil, podľa mňa bola komunikačná. Nevysvetlil, aká je vec, a cez svoj vplyv možno vo vláde alebo kde nedokázal presadiť to, aby vláda zasadla a urobila to, čo na začiatku, to, čo urobila až po 5 mesiacoch, až keď tam prišla naozaj intervenovať prezident. A keď naozaj to znečistenie už preniklo do studní občanov. Dôvody na vyhlásenie toho výnimočného stavu boli od prvého dňa vzniku tej havárie. To treba skonštatovať. Také vážne to bolo a oni čakali 5 mesiacov. Toto je to zlyhanie, ktoré je neodpustiteľné v tomto smere. Pritom keby zasiahli skôr ako po tých 5 mesiacoch, tak zrejme aj tá kontaminácia by bola menšia a tie následky odstraňovania by boli lacnejšie. O každý deň menšia, samozrejme. Akože tam hovorím o 150 dní neregulovaného výpustu totálnych jedovatých látok, ktoré bude pochopiteľne akože
bolo by zodpovedné ich z tej rieky odstrániť a nečakať na veľkú vodu, ktorá to odmie niekde do Maďarska. Aj toho sa obávam, že toto bude vlastne zvolený ten postup. Ale hlavne, keď sa už teda tá ekologická katastrofa takto ukázala, tak treba ísť potom k ukoreniu veci a začať riešiť tú baňu, kde naozaj je ešte o mnoho väčší objem kontaminovanej vody, ktorý kedykoľvek môže sa uvoľniť do podzemia, kontaminovať podzemné vody. Neviem, je to krasová oblasť, tam tie pukliny môžu rôzne komunikovať s rôznymi bazénmi, takže to riziko je obrovské a adekvátne tomu by malo byť riešené, ešte raz podotýkam. Vráti sa podľa vás niekedy život do rieky Slana na tento úsek? Áno, áno. Je krásne vidieť, že tie ekosystémy sú strašne životaschopné a vlastne tá rieka je nad tým znečistením stále veľmi živá. Hej, tam sú aj mihule, aj raky, aj pstruhy, aj celý ten bentos, ktorý pod znečistením je žiaľ vytrávený. Čiže ako náhle sa zamedzi tomu výpustu tých kontaminovaných látok, tak nastane regenerácia toho ekosystému. Tie riečne ekosystémy sú naozaj schopné sa veľmi rýchlo zregenerovať. Problém ale je toho zostávajúceho znečistenia, ktorý teda vstúpi do potravinových reťazcov a bude kontaminovať všetky úrovne. Naozaj, čiže obávam sa, že niekoľko rokov, možno niekoľko desaťročí napríklad nebudú konzumovateľné ryby z tej rieky, ktorá bola naozaj významná aj z rybárskeho hľadiska, takže no, budú tam dôsledky. To sme videli vlastne napríklad na Zemplínskej Širave, kde vlastne dlhodobo je zakázané chytanie rýb práve kvôli PCB látkám, ale ľudia to ignorujú a napríklad konzumujú tieto ryby a potom vlastne si aj ničia svoje zdravie. To je riziko zrejme aj v tejto oblasti. Určite, určite. Už len keď bereme ten arzen, však to je veľmi prudký jed, on našťastie momentálne v tých sedimentoch je inaktivovaný, je tam akože usadený a fixovaný. To sa ale môže zmeniť v prípade, že klesne pH vody v tej rieke, čo sa akože nedá predpokladať, že by sa nejak zásadne zmenilo, ale naozaj my nevieme, že čo to môže spustiť. Začnú jesenné dažde, dúfajme. Začnú padať listy, huminové kyseliny sa vyplavia do povodia a to naozaj môže znižiť to pH. A my naozaj nevieme, či do takej miery, že sa ten arzen začne uvoľňovať a objavím ho v studniach a všade možne. Čiže tieto toxické látky odtiaľ nezmiznú. Ten život, pochopiteľ, alebo ten ekosystém ich bude nejakým spôsobom odburávať, ale je to veľmi akože otázny scenár a aké budú teda dopady na kvalitu vody, na kvalitu životného prostredia, na kvalitu rýb. Zatiaľ môžeme len odhadovať, ale určite nebudú pozitívne. Si vlastne chceli robiť aj rozbory vody v studniach okolo rieky, kde teda väčšina z nich vyšla tak, že nie je pitná. Áno. Nemá takéto veci robiť okamžite ministerstvo životného prostredia alebo štát ako taký, alebo napríklad územná samospráva, aby vedeli povedať ľuďom, ktorí okolo tej rieky žijú a nezapríčinili túto katastrofu, že dajte si na to pozor, nepoužívajte tú vodu? No, to bol aj môj apel. Naozaj, ja si myslím, že štát je tu momentálne znečisťovateľ, tá baňa, z ktorej vyteká to znečistenie, štátna. A prišlo mi to tak, že tie kompetentné orgány, ktoré boli zodpovedné za zisťovanie stavu tej vody, sa v princípe vyhovárali na to, že oni nemajú financie a právomoci na to, aby zisťovali kvalitu vody v súkromných studniach. Akože... Koľko to stálo? Neviem presne, okolo 300 eur jedna analýza jednej studne, lebo robili sme takú širokoškálovú analýzu nejakých 30 komponentov, takže nejak mm-hmm. takto to stalo. A studni ste tam koľko testovali? 6. To znamená, že to nebolo len 10 tisíc? Nie, to bolo 1500 eur. Takže možno, ani takúto sumu si nevedeli nájsť? Tak oni by to možno museli robiť plošnejšie. Nestačilo by tých 6 studní. Ja som chcel skôr taký akože experiment spraviť. Zobrali sme studňu nad znečistením a 5 studní pod znečistením v blízkosti teda tej kontaktnej zóny s tou riekou, pričom niektoré z tých studní boli testované 2 mesiace predtým a mali sme výsledky. No a naozaj vyšlo to tak, že tá studňa nad znečistením má nezávadnú vodu a 80% tých studní pod znečistením už boli kontaminované železom a mangánom, čo našťastie stále nie je akože život ohrozujúce alebo zdravie ohrozujúce, ale v zmysle legislatívy a v zmysle normy to už nie je pitná voda. A najlepšie na tom bolo, že vlastne studňa, ktorá predtým bola nezávadná 2 mesiace, tak po 2 mesiacoch už bola kontaminovaná. Čiže jednoznačne sa to dá pripísať tomu znečisteniu. A naozaj tam úplne bizarne vyznievalo to vyjadrenie ministerstva hospodárstva, ktoré povedalo, že tam tá voda musela byť znečistená vždycky a že je špekulatívne spájať to znečistenie v rieke Slana. V podstate skonštatovali, že sú v pohode s tým, že ľudia tam pijú vodu, ktorá je dlhodobo kontaminovaná na jednej strane a na druhej strane naozaj nemajú dáta, ktoré by to mohli doložiť. Práve preto som aj ja robil túto analýzu, aby sme vôbec vedeli, či sa niečo deje. Tá nečinnosť štátu aj v tomto smere, proste ochrany toho zdravia obyvateľov je naozaj zaražajúca. Nemali dáta a nemali ani potrebu ich zisťovať.
Na druhej strane, tu sa tiež tak ukazuje trochu taká tá neaktivita aj obyvateľov, tak ako pri iných vážnych ekologických katastrofách. Či už to bolo naozaj PCB v Chemku Strážskom, alebo tu bol Žabý Majer v Bratislave, alebo vo Vrakuni skládka, že vlastne tí ľudia ako keby často netlačia na to, aby sa riešila tá situácia. Ako to si vy vysvetľujete? Že berieme to životné prostredie ešte niečo, čo nie je také veľmi nebezpečné pre náš život, čo sa nás až tak netýka a preto sa tým až tak nezaoberáme, alebo prečo tam necítiť väčší tlak? Ťažko povedať, ono zase, keby som sa chcel naozaj vžiť do pozície tých ľudí, ktorí tam žijú a ktorí nie sú napojení na vodovod, hej, alebo tam nie je vybudovaná infraštruktúra pre nápoje na vodovod a sú odkazení na pitie vody z tej studne. Pre nich možno naozaj tá predstava, že by sa mali niekoho dotazovať, nejakého orgánu, že aby im otestovali vodu, keď oni im potom následne povedia, že však je to súkromná studňa, otestujte si ju sami a vyčleniť si na to 300 eur, to není jednoduchá vec. Hej. Čiže naozaj boli možno v takej nejakej pasívnej polohe, ale každopádne v polohe obete, ktorej štát v podstate upiera, dalo by sa povedať, že ústavné právo na priaznivé životné prostredie a ten štát následne robí protikroky. Hej. Čiže nie je pre každého naozaj bojovať s tou svojou voľou toho štátu. A v tomto smere naozaj asi myslím, že z mojej pozície bolo len prirodzené proste, akože poviem to trošku možno populisticky, ale pomôcť im. Hej. Proste tie prostriedky na ten odber som mal a naozaj tým konkrétnym rodinám, ktorých studniach sme to odoberali, tak naozaj to bola pomerne zásadná pomoc v takejto ťažkej situácii a ja verím, že teraz prídu tie kroky, že už vedia tí obyvateľ, že tú vodu majú znečistenú a cez samosprávu, cez starostov budú tlačiť na kompetentných, aby sa niečo dialo, aby minimálne zabezpečili cisterny s tou čistou vodou. Hej. Proste toto je naozaj neakceptovateľná vec, ale musím povedať, že keď sa takto stretávam s ľuďmi po Slovensku, ja som až zarazený, kde všade je problém s pitnou vodou, kde všade nie je vybudovaná kanalizácia a na akých miestach, nie nejakých odľahlých, ale v blízkosti povedzme Nitry, hej, obec Neverice 20 rokov proste nemá vybudovanú kanalizáciu, nemá vybudovaný vodovod a momentálne, ak chcú mať pitnú vodu na kúpanie dieťaťa, tak dovážajú z iného chotára z Prameňa. A to nie je nejaký, že región proste, kde si na hraniciach, ktorý každý v podstate, hej, ani ho nevnímal, naozaj, že v centre diania a takýchto proste dlhov voči verejnosti, cez všelijaké infraštruktúry nevybudované a cez nezabezpečenie základných potrieb prežitie na Slovensku až strašlivo veľa. Čiže je tu naozaj, že dlhodobo ignorovaný obrovský problém, ktorý bude len rázať. Nehovoriac o tom, že na to dopadne ešte aj klimatická kríza, takže máme sa na čo tešiť. No. Lebo práve to sucho, ktoré tu bezprecedentné máme posledné týždne, spôsobuje veľké problémy aj pri pitnej vode. Samozrejme. Napríklad v obci Pača pri Rožňave už mesiac platí vlastne mimoriadna situácia pre nedostatok pitnej vody. Ale na jednej strane vidíme takýto problém, na druhej napríklad v Českej republike dali eurofondové výzvy na vytvorenie systému odberu napríklad dažďovej vody, aby sa mohla využívať na splachovanie v domoch. My takéto veci veľmi nepodporujeme. Nebol by to akože pomoc pre viaceré možno obce, dediny, ľudí, ktorí žijú v tých domoch, pretože my dneska splachujeme proste pitnou vodou. To je jedna vec. A druhá vec je, že ja neviem, na čo sa čaká. Akože teraz je najlepšia príležitosť na to, na stole sú obrovské balíky európskych peňazí na plán obnovy, na štrukturálne fondy, na všetko možné. A my najväčšiemu riziku, ktorému čelíme, je to, že nevyužité zdroje budeme musieť vrátiť Európskej komisii. A tu sa pravdepodobne potenciálne bavíme o obrovských čiastkách, ktoré nedokážeme využiť. Ale tí ľudia reálne v tom teréne naozaj potrebujú obrovské investície práve do takýchto základných záležitostí. To už nehovoriac o týchto nadstavbách adaptačných, hej, na sucho, na využívanie dažďovej vody, na zadržiavanie vody v krajine. Ako si neprichádza proste tá aktivita, alebo ju nevidieť. Ak je v šuflíku, tak už dávno mala byť vonku vytiahnutá, mala byť realizovaná. Naozaj nezostáva nič len kritizovať. Naozaj tých, ktorí s týmito peniazmi momentálne disponujú a nevedia ich využiť. Proste tak zjavne sú nekompetentní, pretože tá situácia je naozaj veľmi zrelá na razantné a veľmi rýchle a efektívne kroky a čas hrá proti nám. Akože keď tu budeme mať zdržanie 2-3 roky a budeme čakať na ďalšiu vládu, kým niečo vyrieši, tie následky môžu byť naozaj enormné a o to drahšie.
Pri tom zadržiavaní vody napríklad na to sú veľmi dobré rašeliniská. Neplánuje napríklad Európska únia viac ich podporiť, ich revitalizáciu, pretože oni držia vodu, postupne ju odpúšťajú, ale v minulosti sa teda vysušovali, odvodňovali, potom sa ťažili. U nás to bolo najmä počas bývalého režimu, ale to je celoeurópsky problém. Neplánuje napríklad únia v tomto urobiť nejaké razantnejšie kroky? Ale áno. Netýka sa to len rašelinisk, týka sa to všeobecne mokradí a aj vo veľkej miere lesov. Nedávno predstavila komisia tzv. Restoration plan, to znamená plán na obnovu takýchto ekosystémov, ktoré boli poškodené v minulosti, napríklad ťažbou rašeliny, alebo odvodňovaním území, alebo premenou, ja neviem, prirodzených lesov na monokultúry. Takže v rámci Green Dealu sa naozaj takáto kapitola plánuje. Momentálne je naozaj predstavený ten plán. Budeme ho samozrejme pripomienkovať. Kým dôjde do praxe, to chvíličku potrvá. Ale je paradoxné, že krajiny, ktoré v súčasnosti ešte stále majú veľkú výmeru takýchto, povedzme, že rašelinísk, ktoré ste spomenuli, tak sa zároveň stávajú kriticky k plánu na ich ochranu. Pre nich sú zaujímavé z hľadiska naozaj, že ťažby rašeliny a tak ďalej, ako by naozaj ignorovali alebo nechceli vidieť tú ich obrovskú pomoc alebo tu ten ich obrovský potenciál práve v sťahovaní uhlíka, práve v hospodárení s vodou, ktorá v rámci týchto suchých periód bude extrémne dôležitá. Takže Európska únia toto samozrejme plánuje, ale aká bude reálna podoba, to naozaj závisí na pomerne ťažkých politických vyjednávaniach, pretože neexistuje akýsi súzvuk alebo jednotný postoj k tomu, čo s nimi treba robiť a či je to až tak potrebné a tak ďalej. Keby to bolo na mne, tak pochopiteľne ideme cestou ochrany týchto ekosystémov, ktorá by určite priniesla viacej benefitov ako ich nejaké priemyselné využívanie. A keď hovoríte, že to Európska únia plánuje, tak neprichádza s tým neskoro? Lebo my tu predsa roky vieme, čo sa bude diať a že budeme potrebovať nejakým spôsobom zadržiavať tú vodu v prostredí, lebo prídu také suchá, ako vidíme momentálne. To je tak, no. Od roku 2019 je nová Európska komisia, nový Európsky parlament a máme na stole Európsku zelenú dohodu alebo ten Green Deal a v rámci neho sa to naplňalo. Dovtedy sa o takýchto veciach až tak neuvažovalo, bola to iná Európska únia, boli iné priority, tak či to prichádza neskoro alebo nie, ja sa k tomu nechcem vyjadriť, ja som rád, že to je na stole. Jan, keď kritizujete vládu, že vlastne nerobí kroky, ktoré by mala, tá vláda je tu nie tiež až tak dlho, predtým tu bola iná vláda, mohla by povedať úplne to isté, čo ste vy teraz povedali. No, ale Európska únia, povedzme, v tomto smere jedná, a naša vláda v tomto smere nejedná ani teraz. Hej, čiže minimálne v tom rámcovaní toho zeleného dohovoru, neviem, na čo čakajú, proste majú doslova rukoveď na stole, čo treba robiť. A akási tá reflexia týchto prúdov aj v kontexte využívania eurofondov a tak ďalej neprichádza. Proste nevidím tam nikoho relevantne zeleného v tej vláde, alebo relevantne zohľadneného v otázkach klimatickej zmeny a klimatickej krízy. Naozaj aj teraz, proste v čase vrcholiacich horúčav, kde je nejaká reakcia vlády na to, ako sa vysporiadať so suchom, ako sa vysporiadať s rizikom požiarov, ako sa vysporiadať s horúčavami. Nenachádza sa to, hej? Proste ako by bola úhorková sezóna alebo čo a proste riešia naozaj vnútropolitické nejaké krízy. Ale toto je kríza, ktorá je objektívna, ktorá dopadá na všetkých a myslím si, že by bolo adekvátne na ňu reagovať a mať pripravenú odpoveď a riešenia. Keď hovoríte, že Európska únia to plánuje, teda kedy by to mohlo byť napríklad už schválené, že či príde k podpore napríklad rašeliniska alebo iných podobných biotopov? Z pohľadu komisie je tá úloha už splnená. Teraz bude k tomu musieť zaujať stanovisko samozrejme parlament a potom rada a finálnym krokom bude samozrejme dohoda v rámci trialógu. Chcel by som byť optimista a povedať, že ten trialóg bude uzavretý koncom tohto roku. A samozrejme v rámci neho sa dohodne aj nejaká implementačný časový harmonogram. Čiže určite sa nestane to, že od 1.1.2023 to začne vôjde v platnosť, ale možno v rámci roku 2023-2024 už to bude pre štáty akože platné. Otázne je to, či štáty budú súhlasiť s tým, aby to bolo pre ne záväzné. Hej? Čiže ten komisný návrh momentálne je dobrý, ale väčšinou je taká tendencia, že rada má v podstate nižšie ambície a v rámci toho trialógu dochádza k zbrusovaniu tých cieľov a efektívnosti takýchto nariadení, takže je veľmi predčasné zatiaľ hovoriť, že kedy to vôjde do platnosti a v akej forme to vôjde do platnosti. Je to na nás, naozaj akože aj na vlády členských krajín, že ako veľmi budú ochotné pristúpiť k nejakým ambicióznym plánom. Lebo ak nie, tak dokážu to zhatiť v úplných základoch.
Pomáha tomu práve to extrémne počasie, ktoré teraz vidíme, že naozaj tornáda v Česku za posledné roky, vo Veľkej Británii padol, teda už nie je súčasťou Európskej únie, ale videli sme tam, že tam prvýkrát padol 40 stupňový rekord. Tam. Aj na Slovensku vidíme, že už vlastne, či už v Dolných Plachtinciach tých 40 stupňov namerali. Pomáhajú takéto extrémne výkyvy počasia aj v krajinách, kde to nebolo zvykom, práve tej diskusii, že skúsme robiť nejaké kroky na to, aby sa to nejakým spôsobom zmiernilo? Určite to pomáha. Je to naozaj, akože na juhu Európy hovoríme už o dezertifikácii v mnohých oblastiach. Tam je nedostatok pitnej vody dlhodobo, je tam rozširovanie sa suchých oblastí, zanikanie lesov. Čiže juh je veľmi citlivý na tieto klimatické záležitosti. Naopak ten sever je skôr taký akože ešte kľudný. Tie smrekové plantáže sa tam zatiaľ nerozpadávajú vplyvom klimatickej krízy, čo si myslím, že je otázka možno 5 rokov, kedy to tam bude úplne evidentné. Čiže aj verejnosť a podľa mňa aj naozaj tie dotknuté regióny si uvedomujú, že tá klimatická kríza reálne dopadá na ich životy a vplýva na ich životy, že tá klíma a s ňou celá krajina, ekosystémy sa menia, že tá zmena není pozitívna. Naozaj, keď si zoberieme už len fundament toho rámcovania európskej politiky, tam je jasná linka na klimatickú krízu a dosiahnutie klimatickej neutrality a riešenie krokov, ako zamedziť takému nejakému katastrofálnemu otepleniu. Čiže už sa nebavíme v nejakej akademickej rovine, bavíme sa v reálnej rovine, ale stále môj vnútorný pohľad je taký, že ešte je stále veľa názorových skupín, ktoré sa snažia príliš veľké ambície uzemniť a zachovať v tom takom starom fungovaní sveta, čo ale naozaj vzhľadom na tú závažnosť tej klimatickej situácie v súčasnosti je škodlivý postoj. Proste my by sme mali naozaj byť extrémne efektívny, pretože času na reakciu nemáme veľa. Tu sa už nebavíme o 10 ročiach, kedy môžeme zvrátiť tento stav. Tu sa bavíme možno o desiatke rokov, kedy musíme dospieť naozaj k reálnym a veľmi relevantným zmenám nastavenia našej energetiky a vôbec v tej emisnej politike, nazvime to tak, k zmenám v riadení ekosystémov, v zachytávaní vody, v adaptácii na klimatické zmeny. To všetko nás čaká a bude najhoršie, ak nás naozaj ten silný efekt klimatickej zmeny, ktorý ešte stále nezažívame. Stále sme v tej úvodnej fáze 1 stupeň oteplenia. My hovoríme o oteplení možno až 5 stupňov Celzia katastrofálnych do konca tohto storočia, ak nič nespravíme. Čiže na takýto dopad pochopiteľne nemáme odpoveď a naša jediná šanca je udržať to oteplenie v intervale 1,5 až 2 stupne Celzia. To už není veľký manevrovací priestor. Čiže tá situácia je extrémne vážna. Akékoľvek váhanie, greenwashing alebo polkroky sú dvojnásobne škodlivé ako v iných obdobiach. Časť možno tých odporcov veľkých zmien alebo zmien ako takých je možno aj kvôli tomu, že sa to dotkne potom aj jednotlivých ľudí, ktorí napríklad budú musieť zo svojho časti svojho komfortu ubrať, pretože ten komfort je energeticky veľmi náročný, vytvára veľa emisí. Pre mňa je taký jeden z tých typických príkladov momentálne napríklad osobná doprava, kedy v Európe sa viac oplatí nielen časovo, ale aj finančne často letieť aj na krátke trate, ako ísť vlakom. Príklad bol napríklad teraz úplne konkrétny, že z Viedne do Košíc je letenka lacnejšie ako IC vlak z Bratislavy do Košíc, aj keď tam zarátame ten autobus napríklad z Bratislavy do Viedne. Ako je to podľa vás možné, že tá vlaková doprava ešte stále nie je napríklad vo veľkom podporovaná, či už zo strany Európskej únie alebo jednotlivých štátov? Napríklad aj na úkor tej leteckej, ktorá je teda ekologicky o mnoho náročnejšia. No nie je to pochopiteľne dobré. Naozaj si myslím, že ak dochádza k takýmto doslova, že deviáciám cien leteniek, respektíve cestovných lístkov, tak môže to byť jedine výsledkom nejakých zle nastavených dotačných schém. Teraz špekulujem troštičku, ale naozaj, keď si zoberieme, že v rámci pomoci v tom covidovom čase išli veľmi veľké miliardy práve do leteckého priemyslu, aby nezanikol. Hej. Proste naozaj tie letecké spoločnosti mali obrovské problémy potom, ako prestalo sa cestovať. Takže tam išli doslova, že miliardy na podporu. A ak je výsledkom to, že naozaj letenka stojí pár eur, tak je to veľmi zlý výsledok. Toto nemôže byť. Naozaj si myslím, že veľmi by sa mala akcentovať tá uhlíková stopa. A ako náhle je vysoká, tak by sa mala prejaviť aj na cene tej komodity alebo tej služby. A ako náhle železnice majú na kilometr nižšiu uhlíkovú stopu ako lietadla, tak by sa to takisto malo prejaviť na cene. Ak to tak nie, tak to treba naozaj reálne napraviť. Treba povedať, že možnosťou by pochopiteľne bolo
jednak obmedzovať svoju spotrebu, to je jedna vec, ale veľmi nepopulárna, ako ste povedali, hej, vychádzať z tých takých nejakých konformných zón pre jednotlivca je veľmi ťažké často. A mám taký pocit, že tá Európska únia ide smerom nemeniť ten status quo v zmysle možno tých služieb, ale v zmysle ako keby kvality tých služieb. Že nejde cestou, že obmedzovania povedzme, že osobnej dopravy, ktorá takisto je z hľadiska emisných výstupov veľmi, veľmi problematická, ale ide cestou elektrifikácie tej osobnej dopravy. Hej, že akoby ten životný štandard, na ktorý sme si zvykli, nebude znižovaný, ale bude menený jeho podstata. Čiže aj tie lietadla, ktoré momentálne vytvárajú určitú uhlíkovú stopu, v niektorých prípadoch sú podľa mňa opodstatnené, v niektorých prípadoch sú zbytočným luxusom, tak sa budú hľadať spôsoby, ako pre nich prejsť na iné zelenšie palivo a tak ďalej. Čiže asi týmto spôsobom sa zatiaľ pôjde, bez toho, že by si museli Európania odvykať od toho luxusu mať auto. A zároveň budú tam proste stimuly na to, aby tí Európania, ktorí, a mnohí z nich sú naozaj že uvedomili, ktorí hľadajú tie alternatívy, tú možnosť mali. A bola aj lacná, aj dostupná, aj spoľahlivá. A tu hovoríme samozrejme najmä o veľkých sídlach, kde aj tie samotné mesta z vlastného popudu si uvedomujú, že mať všade auta je príliš veľký luxus a dokonca až diskomfort. Takže ich vytlačajú v podstate z tých takých centrálnych oblastí a myslím si, že tá odozva verejnosti na toto nie je až taká negatívna, ako by sa mohlo potenciálne čakať. Čiže bude, no, budú sa... No ak si reakcie na parkovacú politiku, napríklad v Bratislave, tak... Ľudia si zvyknú a nakoniec si uvedomia, že tých aut je tam zrazu menej a lepšie tam dýchá, pohybuje, lepšie sa žije v tom meste. Hej? Že je to naozaj aj otázka návykov. Čiže aj tie sa musia meniť. My prechádzame naozaj veľmi komplexným obdobím, veľmi turbulentným obdobím. A keď to všetko dobre dopadne a keď sa to všetko podarí, tak nakoniec zistíme, že budeme žiť v lepšom svete. To som o tom naozaj úprimne presvedčený. Lebo napríklad, keď ste hovorili, že hľadajú niektoré krajiny tie riešenia, ako napríklad nahradiť dopravu autami, napríklad vlakom, tak v Nemecku či Španielsku vidíme, že sa tam zaviedli napríklad veľmi nízke ceny lístkov alebo až nulové na nejaké tie regionálne trate, ktoré teda nie sú veľké, okrem rýchlikov. My naopak rušíme mnohé regionálne vlaky. Ako to vy vnímate? Že my ideme vlastne ako keby tým opačným smerom? Áno, nevnímam to dobre a navyše ten model, ktorý môže fungovať v Nemecku alebo v Španielsku, u nás objektívne fungovať nemôže, pretože naša tá sieť proste, alebo ten servis okolo tých vlákových spojov nefunguje dobre. To nie je len otázka ceny naozaj, hej, presadnúť na ten vlak, ale je otázka toho, že sa dostanem na čas a naozaj zaručenie tam, kde sa potrebujem dostať a nebudem zároveň v preplnených vozňoch a umierať tam na prehriate, pretože tam nefunguje klíma a internet. Čiže je to veľmi komplexný problém, ako aj zatraktívniť vlastne tú vlakovú dopravu na Slovensku, aby ľudia vôbec boli ochotní nasadnúť do toho vagónu a využiť radšej tú vlakovú dopravu ako ísť autom. Nedá sa to dosiahnuť samozrejme len represiami, že zakážem vstup aut, hej. Proste to by sa ľudia zbúrili. To musí byť alternatíva, ktorá je funkčná a príjemná a priateľná pre tých ľudí a my sme strašne ďaleko od toho. To, že sa rušia naozaj linky, je otázka čistelných ekonomickej vitality a rentability. Nečudujem sa tomu, proste tí manažéri v tých vlakových spoločnostiach asi nemajú inú možnosť a naozaj je tu potrebný veľký vstup aj financí, aj know-how, ale hlavne akože štátu, ako toho, ktorý to bude reálne organizovať a uvedomelo k tomu pristupovať, aby tie vlákové spojenia zažili doslova renesanciu, lebo ja myslím, že tam nejdeme. Proste tá kvalita sa znižuje, meškania a výluky, hej, sú úplne bežné. Zvolen Bratislava dlhodobo výluka, proste musíte presadať do autobusu, to není spôsob, ktorý by mohol prilákať ľudí a ukazujem, že je to lepšia alternatíva, ako mať osobné auto a páliť benzín. To znamená, že keby ste na to mali dosah a teda mohli by ste o tom rozhodovať, tak by ste viac financií smerovali do vlakov, ako napríklad do stavby diaľnic a rýchlostných ciest? Vôbec tých peniazí to nepôjde. Ale tie peniaze nie sú vôbec problém momentálne, hej. V pláne obnovy sa presne akože plánujú veľké kapitoly na podporu verejnej dopravy, zelených fóriem dopravy, to je presne o tomto. Len u nás na Slovensku mám pocit, že to už momentálne zlyháva skôr na tých osobnostných kapacitách, hej, alebo špecialistov, alebo aj pracovnej síly. Proste nemá kto realizovať. A toto je problém, ktorý zase plynie aj z minulosti. Odliv mozgov, populačná dynamika, všetko možné. Náš pracovný trh začína byť príliš podvyživený. Proste nemáme expertov, ktorí by boli ochotní tu tak fungovať a zveľaďovať túto krajinu. Sú buď v zahraničí, alebo vôbec sa nenarodili. Aj to je, hej, druhá možnosť. Takže ja si myslím, že peniaze sú možno najmenším problémom v tomto celom.
A skôr chýba vízia a možno také cieľavedomé úsilie, ktoré by presahovalo funkčné obdobie jednotlivých vlád. Ďakujem veľmi pekne. To bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem pán Viezik, že ste si našli čas. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Veronika Folontová. Do počutia na budúce. Dovidenia.